Dobrý deň, priatelia, nachádzame sa vo Fergane. Sme pravdepodobne jediná cestovka, ktorá zaradila v Uzbekistane do programu aj údolie Fergana. Prečo Fergana? Práve Fergana sa podielala na vzniku hodvábnej cesty, ktorá viedla cez Uzbekistan. Čínsky cisár začal vysielať výpravy na západ smerom do krajín dnešnej centrálnej Ázie. Nastal okamih, kedy do ferganského údolia prichádza myšlienka výroby a spracovania hodvábu. Ferganské kone, nebeské kone sa dostávajú do Číny a z Číny sem prichádza výroba hodvábu. Vznikajú tu výmenné obchody, ktoré nám zanechali obrovské kultúrne dedičstvo a nielen to, pretože Fergana patrí medzi najdôležitejšie centrá tradičnej remeselnej výroby v Uzbekistane, pričom význam v oblasti výroby hodvábu a keramiky ďaleko presahuje hranice regiónu. A autentickosť je presne to, čo v Travel Tour uprednostňujeme.